Rozpráva o 8 burzách, ktoré vám vyhodí Google ako prvé, ktoré sú dobré, u ktorých ostať a ktorým sa vyvarovať, ako to len de. Poďme na to. Do Google dáme List of Crypto Exchanges a jedeme. 9 burz v skutočnosti, začíname Krakenom. Kraken mi našiel Google ako prvý, súhlasím plne s ním. Je to top burza na zámenu fiatu, to znamená meny fixnej, bežnej, ako je dolár, euro, na kryptomeny, ktoré sú najznámejšie, ako je Bitcoin a ostajeme pokojne pri Litecoine. Na to tá burza slúži, zaregistrujete sa, pošlete dokumenty, prejdete Know Your Customer procedúrou a môžete obchodovať a vložiť do toho skutočné peniaze, na bitcoiny a poslať si bitcoiny k sebe, alebo opačne bitcoiny poslať tam, zameniť za peniaze a peniaze si poslať na účet. Samozrejme dávajte pozor na to, že keď vám tie peniažky na účet prídu, tak budete musieť vysvetliť niekomu v banke prečo, od koho a ako sa tam dostali. A dôvod taký, že som predal bitcoiny, im nestačí, lebo to není, oni budú chcú vedieť dobře, ale jaké peniaze si dali na tú burzu? No dal som kryptomeny, no ale skade ste tie kryptomeny nakúpili? Ukážte nám, kde ste ich nakúpili. Není to úplne šťastne urobené. Takže niekedy to môže byť obštručné, im kvôli tomu už aj zablokovali účet, a to pred 3 rokmi. Naozaj som odpovedal a poslali mi dopis, že za 6 mesiacov vám blokujeme účet. A dodržali to. Za 6 mesiacov ho naozaj vypli a to som neposlal ani veľa. Takže Kraken vrele odporúčam, jediná burza hádam, čo poznám, čo nebola doteraz hacknutá a je najstaršia. Sú brutál dobrí, nerobia žiadne obštrukcie typu, že nejaké podvodné coiny, nejaké tokeny a iné srákotiny. Ne, takže to je úplne super. Kraken top 1, každý by si to mali mať na liste, používajte. Samozrejme, pozor, každá burza môže skrachovať, aj tá zajtra môže. Druhá, ktorá vám vybehne, crypto.com. Je to niečo medzi Krakenom a Binanceom, ale pod tým. Binance je lepší, tomu sa ešte dostaneme. Crypto.com má fíčka podobné ako Kraken, troška vyššie. Keď si mám medzi nimi vybrať, neriešim, idem do Krakenu, rovno preskakujem. Binance je najznámejšia burza vôbec, známejšia ako Kraken. Má i svoj coin, ktorý im funguje, token, ktorý robí absolútne prd, ale pokojne do neho dajte prachy, lebo keď to budete mať prachy, tak o 10 rokov budete mať presne to, čo máte teraz. Binance dokáže robiť to samé, dokonca listuje viac kryptomien ako Kraken, čo je veľmi príjemné. Môžete zameniť skutočné peniaze na bitcoiny a naopak. Podobné fíčka ako na Krakene, dovolím si povedať, že na Krakene sú k dnešnému dňu nižšie fíčka, ak sa milím do komentov. Fíčka sa každopádne menia, každú chvíľu vymýšľajú tam nejaké nové metódy, level up 1, level up 2, 3, 4, koľko peňazí pretočíte, také fíčka budú a tak ďalej. Ale Binance je tiež celá v poriadku. Tí, čo váhate, tak vyberte si Binance a Kraken. A mali by ste mať minimálne tieto dve burzy, ak niečo obchodujete a robíte v svojom portfóliu, lebo je tam procedúra Know Your Customer a oni vám z času na čas ten účet zablokujú a budete musieť dokladať to a to a to a to. Vy to pracujete, vyriešite to, ale potrvá to týždeň, 2, 3, 4, 5. Vy neviete, koľko to potrvá a zrovna vám možno ujde tá raketa, keď to pôjde hore a nebudete môcť nakúpiť, alebo potom, keď ten medveď pôjde dole, alebo ten nejaký delfín dole zase, tak to sa nestihnete predať a budete plakať. Takže majte optimálne dve. Štvrtá, ktorú nám ponúkol Google, Coinbase. Coinbase je burza, ktorá spĺňa regulácie, dá sa nám napojiť aj Shopify, je to fajn, je to známe, majú aj platobnú bránu, ale ja ju dôrazne, sorry Coinbase, neodporúčam. To je babravé niečo, čo to vytvorili. Poplatky, šalenosť, 2%, 3%, 4%, vás tak odrubú ako mechanici v Čechách, ako nebláznite vôbec. Potom, keď si ten účet mám kamaráta, ktorý ponúka 10% tomu dokáže odblokovať účet na Coinbase, lebo tam kúpil Solanu pred 5-6 rokmi a má tam nejaké milióniky a je mu to prdu, lebo sa k ním nemôže dostať. Má predsa, lebo oni chcú po ňom overovať svoju SMS-ku od telefónu, ktorý už nemá. No ale má doklady tam dané všetko. To nevadí, že máte doklady dané, to vôbec nevadí. Nemáte tú SMS-ku a s tou podporou sa nedohodne ani za nič, že to urobený kolotoč, mŕtvych úzlov, kde vás tam ten čaká na toho. Už si topil toľko času, že to vzdal. To je Coinbase. A takisto som ja mal problém s Coinbaseom. Doteraz sa mi nepodarilo autorizovať platebnú bránu na Shopify obchody. Majú to spracované, všetko som im tam dodal, nefunguje im tam preklik. Nechápem, jak tak bohatá burza môže mať tak neschopný a nefunkčný interfejs. Ak máte možnosť, ak máte troška ducha v sebe hlave, tak od toho choďte preč od toho Coinbase, s ním pracovať nebudem. Keď to opravíte a počkáte si 4 roky, tak potom áno, lebo
skorej vám neodpustím vaše babráctvo a že ste tak vysoko a tú službu ponúkate v takej nízkej kvalite. Ďalšia burza Gemini, preskočím, nepoužívam veľmi, obdobné, nemáme až také veľké skúsenosti, takže vám to písať nebudem, vygooglite si iných, spýtajte sa iných. Šiesta vec, KuCoin, máme skúsenosti a vynikajúce, odporúčam, nemám žiaden referál z toho, nič, ani z jednej nemáme referál, nič, je to moja osobná skúsenosť. KuCoin je suprový v tom, už to nie je taká silne regulovaná burza, nemusíte tam dať tie všetky vaše doklady a tak ďalej, ale môžete nakupovať len malé kryptomeny, to nazvime, za väčšie kryptomeny a naopak. To znamená, že nekúpite za ne za peniaze kryptomeny. Na to použite Kraken a Binance, ale tu môžete vymeniť Bitcoin za Kaspu alebo nejaké novo vznikajúce coiny. Je to burza, na ktorej samozrejme nenechávate svoje coiny, keď už na nejakej máte nechať coiny a nie svojej hardwareovej peňaženke, tak nech to je Kraken alebo Binance. Ale na KuCoine by som to moc nenechával. Ale z tých všetkých menej regulovaných, kde sú alternatívne coiny, tak ten KuCoin je topka a jeden z najlepších. Odporúčam. Šiesta možnosť, to už nie je šiesta, siedma možnosť. Bitstamp, výborná burza pomerne, spĺňa obdobnú funkciu ako Kraken a Binance. Podobné procedúry, nemajú až tak vysoké poplatky, čo je OK, majú 0,3%, 0,4, 0,5, 0,6, 0,2 v závislosti koľko pretočíte peňazí. Rozumné rozhranie, ale majú tam bagíky. Áno, momentálne teraz mne osobne tam držia $10,000 a to ešte k tomu v kryptomene, v nejakých litecoinoch, na čo nepotrebujú žiadne regulačné veci, ako kebyže poviem peniaze. A chcú vedieť pôvod peniaz, kam pôjdu, čísla účtov a takéto veci. Hovorím, na čo sú vám čísla účtov, keď to je krypto, hej? Ako úplne bláznostvo a nepodarilo sa mi to teraz. Už to 2 mesiace, že to investigujú. Nedostal som sa stade a ani sa asi nedostanem. Sú po mne dokumenty, doložte to a keď ich chcem nahrať, bank statement, tak tu napíše, že už ste nahrali maximálny počet dokumentov. Takže bežný proces nemáte šancu splniť. To už sme skúšali kadejakými spôsobmi a potom proces cez support dopisovaním, takto riešite len komunikáciu, že vytvárate utility a tasky pre Indoša niekde, alebo nejaký iný support, ktorý len vám mieša karty a mieša texty, generuje a nikam to nevedie. A ste tie peniaze majú zadržané a čo s tým spraviť? Možno časom. A je to veľmi rizikové. Odporúčam nepoužívať. Toto koliečko som preskákal už aj cez Kraken a aj cez Binance, to je Know Your Customers. Bolo to painful, nadával som, ale aspoň sa to vyriešilo. Tu to už je 2 mesiace a nič, takže neodporúčam. Bitfinex, nemám skúsenosti rozsiahle, nebudem o tom kecať. Predpokladám, že majú vysoké poplatky. Pozrite si, toto video si pozráte dnes. Zajtra poplatky zmenia, pokojne o 100%. Tak čo vám o tom mám čo hovoriť. A Bybit, fajné, Bitfinex som podobný, Bybit poplatky 2%. Čomu vám to potom je? Ako 2% to už raketa, jedným smerom. Strašne vysoké poplatky, to zistíte. Buď sú tie poplatky na týchto burzách vtedy, keď meníte, obrovský swap tam je, alebo je ten poplatok, keď tam dávate peniaze, alebo vyberáte peniaze. Niekde sa to nájde, ale je ako enormne vysoký. Takže takto je, ľudia. Zhrnieme to dokonca, bolo ich 9 burz. Používajte Krakeník, Binance, KuCoin a k tomu namiesto toho KuCoinu akékoľvek iné burzy, ja vám o nich ešte poviem, ale nechcem tu schválne miešať burzy, ktoré tam tokenujú a tak ďalej, lebo už to je už vyšší divčí pre ďalších. To budeme v inom videu. Držte sa týchto troch burz, sú najstabilnejšie, najlepšie, neprehlúpite. A hlavne všetky svoje dukáty, ktoré tam máte, nakoniec prevedte do hardwareovej peňaženky a keď nie hardwareovej, tak softwareovej v telefóne, v počítači, ktorá sa volá OneKey napríklad, alebo ak nájdete inú, dajte do komentáru, ja budem rád preskúmam, rád pozrieme zdrojový kód, či to je legit alebo nie je to legit. Alebo už sme si preskákali kadečím, kedy som veril tomu, že Atomic Wallet je legit, babráci, ukradli prachy, nie len mne, aj ostatným, ale aj mne, ukradli prachy. Zobrali si, zoradili účty, najvyšších 5000 účtov a každému robili z toho nulu. Ale to neboli oni, to bol útok, hackerský útok niekoho, nevieme koho, kedy, čo, hobby, ich zamestnanec, niekto z lokálne sa zobrali, ukradli, odišli preč. Tak to reálne je, tak to funguje. Žiaľ. A to ich potrestá nikto. Tak vidíte, aj vy keby máte burzu a si nej zoberiete peniaze 1/3 ľuďom a fungujete ďalej a nikto vás nepotrestá, tak to časom spravíte, alebo to niekto spraví, alebo zamestnanec, stane sa to. A tomu riziku sa vystavujete, tak to žiaľ je. Tak, na hardwareové peňaženky a nezabudnite dať lajčík, subscribe, preto aby tento kanál trošičku porástol a video sa ukázalo viacerým ľuďom, pomáha to algoritmu a i oni vďaka tomu ušetria nejaké dukátiky a majú nejaký návod. Ahoj, Michal, PC Praha.